Čaute a vitajte pri počúvaní ďalšej epizódy nášho podcastu Michael and Mark. Som tu ja Michael a so mnou je tu aj Mark, takže vítaj pri ďalšej epizóde. Čaute, všetci poslucháči a poslucháčky, noví starí odberatelia. No a kde sme to minule skončili? Skončili sme pri PlayStation jednotke, ktorú sme všetci milovali, všetci sme radi hrali tie hry, ktoré tam vychádzali. Ale už to bol nejaký ten pátek a za rohom bolo predstavenie novej Sony PlayStation 2. Ale no, bolo tam jedno malé prekvapenie. Mala výjsť konzola od Sega Dreamcast. A o tom sa dnes budeme rozprávať, ale nie len o tom, ale aj o PlayStation 2. Ale poďme sa pozrieť na tú Segu Dreamcast, že čo to bolo zač. A Marko, povedz mi, jak si ty na to pamätáš? Kde si sa o tom dopočul? Jak si sa potom k tej konzole dostal? A všetko toto, čo s tým súvisí. Takže Mark, máš slovo. No, takže ešte raz čaute. No, pamätám si na to ako dosť presne, všetci si spomenieme, čo sme mali PlayStation 1, že už sme ho mali príliš dlho a už sa nám začínali hrať písičkoví hráči s ich 3D kartami. Teda smiať, s ich 3D kartami. Že proste ak to môžeme hrať a tá grafika je strašná a oni to majú lepšie a to je iba pre deti a tak. No a všetci už sme boli nedočkaví na niečo nové. Viem, že Nintendo zbrojilo so svojou Nintendo 64. Microsoft sa vyhrážal so svojím prvým Xboxom. Nintendo viem, že trošku zaostávalo tým, že nemalo stále tú CD mechaniku, tak to ma až tak nezaujímalo. No ale potom niekde v Kybernete, čo bol taký jediný asi program, čo sme všetci sledovali o hrách, alebo niekde v časopise, ale skôr to bolo v tom Kybernete, som sa dopočul o tom, že má výjsť nejaká konzola od Segy a má sa to volať nejaký Dreamcast, má to mať tú istú grafiku, čo PlayStation 2. No a má to výjsť skôr a čo je hlavné, má to byť lacnejšie. No a my už všetci nedočkaví, teda ja určite už som o tom začal hovoriť tebe vlastne, začal som o tom zhrňať všelijaké informácie, lebo internet nebol, tak vždy som len čakal, kedy sa o tom niečo spomene v nejakom časopise. No a pamätám sa, bol to nejaký október alebo november. Ja už som po horko ťažkom presviečaní rodičov mal, myslím, že slúbenú viac menej tú konzolu na Vianoce. No a viem, že ty asi tiež, no a prišiel taký menší šok, lebo hovorím, bol ten október, no a ty si mi zrazu volal, že Mišo, že Marek, že môj otec ide do Rakúska a on hovoril, že on mi to kúpi. Tak ja úplne, že ježiš, bomba, super, druhý deň v škole sme sa bavili, potom som išiel k tebe, no a tam si pamätám, jak ti volal ten otec a hovoril, že nevie, či dobre kúpil, alebo či to má kúpiť a že je k tomu aj nejaká hra. No a hovoril, teda ty si za mnou tak dobehol taký rozrušený, že on nevie, že či to je ono a že je k tomu aj nejaká hra a ja tiež vtedy som sa tak pozrel, že a jaká. A on si tak dal telefón k uchu, že Čača Rocket. A že ne, Čača, Čuču Rocket, že áno, že to poznám, to je ono, že nech to berie, tak ty si mu hneď povedal, že áno, že to je správne. A už som tak sedel, už sme vedeli, že už ti to nesie ten otec. Hrali sme vtedy Tony Hawk'a 2 ešte na PlayStatione a ja si pamätám, ja som taký smutný zostal, lebo som vedel, že ešte mesiac a pol budem musieť čakať. No a takto si to pamätám. A tiež si pamätám, jak sa nám smial Miro, lebo Miro, on bol úplne kľudný, on stále, že on si počká akože na tú PS2, lebo ten Dreamcast a to je blbosť a on chce ten PlayStation 2. No a my sme mali už tie Dreamcasty a Miro to ešte nemal, Miro ešte stále hral PlayStation 1 a my už sme sa mu vtedy smiali, že
že pozri sa, že aké to je dobré, no a toto sú tie prvé spomienky, no. No pekne, hej, na to som si ani nespomínal, popravde, to včera, ak sme sa o tom rozprávali, off record, tak normálne som bol aj taký prekvapený, že že vlastne hej, že takto to bolo, že úplne som na to zabudol, že s tým mojim otcom a jak to doniesol a čučurokit a toto všetko. No a čo sa týka teda Sega Dreamcast, no akože prišlo to, rozbalil som to a hneď prvé, čo som si všimol, tak vlastne spredu na tej konzoli vpravo bolo napísané, že Windows CE. A to bolo akože taká veľká vec, pretože v podstate prvýkrát konzola bola niečo medzi teda konzolou a počítačom. Pretože ono to fičalo teda pod Windowsom CEčkom s tým, že ste sa normálne vedeli pripojiť na internet cez kábel, čo bolo akože úplne niečo neuveriteľné. Dokonca aj tie doplnky k tej konzole, napríklad tam bola myš, bola tam klávesnica, boli tam kadejaké, ja neviem, pištole, údice a neviem čo všetko možné, že fakt to už bolo na takej úrovni, že už to nebola taká hračka, už to nebolo jak PlayStation 1, že tam vieš hrať iba hry, ale tu si vedel si púšťať hudbu, samozrejme aj na Playku jednotke to bolo, ale aj ten internet a dokonca už aj filmy tam išli prehrávať, neviem, nejaké DVDčka. Nešli, pozor, to nemal, toto mal, ten PlayStation 2 mal jediný ten DVD prehrávač. Aha, tak to som sa nehal uniesť. Čiže bolo tam veľa takých vecí, takých inovatívnych a jednou z tých vecí bol aj samotný ovládač od Dreamcastu. Ten inak sa zhodou okolností celkom inak podobá aj na dnešné Xboxové ovládače od Microsoftu. A dokonca ten Sega Dreamcast ovládač mal aj analog stick, jeden naľavo hore. Mal samozrejme D-pad, mal tlačítka klasické. No a čo bolo na tom zaujímavé, bolo, že ten ovládač mal aj displej. Ale ten displej sa dal odtiaľ vyťahnuť, odobrať, pretože ten displej to bola prosím pekne VMU, teda Visual Memory Card, čiže memory karta, ktorá sa nedávala do konzoly, ale do ovládača. A plnila aj tú funkciu, že keď ste hrali nejakú hru a mali ste tam tú memory kartu, tak ste tam videli napríklad svoje zdravie v tej hre, alebo ja neviem, čas, alebo peniaze, alebo čokoľvek iné. Akože to bola dosť dobrá vychytávka, ale to bola bomba. Ale čo bolo na tom ešte také zaujímavé, že tá memory karta mala normálne svoj vlastný D-pad, mala 2 alebo 3 tlačítka a vy ste v podstate si tú memory kartu mohli zobrať so sebou von. Ona mala akože svoju internú batériu, čiže vám, neviem, ona moc dlho teda nevydržala, ale akože mohli ste na tom hrať nejaké minihry, mohli ste dokonca presúvať dáta z jednej memory karty na druhu. Samozrejme, že ste mohli tieto dáta v tej svojej karte editovať, vymazávať, no ale dokázali ste ich teda aj kopírovať z jednej na druhú. A úplne jednoduchým spôsobom, že ste vlastne spojili jednu a druhú memory kartu, no a presunuli ste tieto savey, alebo dokonca aj nejaké peniaze v hre. Hej, Marko, ty si spomínal, že keď sme hrali Shenmue, tak sme si tam vedeli vlastne poslať peniaze, tú menu v tej hre. Čiže akože malo to takéto vychytávky, akože tá grafika na tej memory karte, no bolo to niečo... Akože úplne presne si nepamätám, či peniaze sme si vedeli posielať, aby sme netrepali somariny, ale dalo sa veľa vecí takto preposielať v hrách medzi sebou. Hej, že to bolo fakt akože taký veľký posun dopredu. A tá grafika samozrejme na tej obrazovke bola o niečo lepšia ako na Tamagotchi. Ono to v podstate bolo ako keby aj také Tamagotchi.
Ale no bola to veľká machrovina. To keď som donesol do školy, v podstate v tom období boli nejaké Gameboye a toto bol ako keby taký mini Gameboyík. Samozrejme, že tam nejaké plnohodnotné hry na tom hrať, o tom sa nemôžeme baviť. Ale bol to taký gadget, proste také rozšírenie tej Sega Dreamcast, ktoré určite teda stojí za to sa tomu trošku povenovať. Mala inak 8 megabajtovú pamäť, čo nebolo akože nejak moc veľa, ale ako stačilo to. No a ďalšia vec k tomu kontroléru, k tomu joysticku, bola tá, že ten kábel bol vedený vlastne z vašej strany. Kdežto pri PlayStationových ovládačoch to bolo vlastne z tej vonkajšej. A tuto ste si vedeli vlastne ten kábel zo spodu pretiahnuť a tam bola taká drážka, taká kolajnička, kde ste si ho vlastne zasunuli a on vám vlastne bol vynutý potom akože spredu. Čiže to bola ešte taká vychytávočka toho kontroléru. Samotná tá konzola Sega Dreamcast mala 4 sloty na kontroléry. Čiže ste vedeli úplne v pohodičke si zahrať 4, nemuseli ste tam dokupovať žiadny nejaký multipad alebo neviem čo. Toto nemal ani PlayStation 2 napríklad, stále. Inak hej, no to je pravda. Čiže toto bola akože ďalšia taká vychytávočka. No a neviem, že či máš niečo ešte ku tomu samotnému Dreamcastu, kľudne povedz. No to celkovo, akože už to bol taký ďalší level, ako ja si pamätám, že ja z toho, ako z PlayStation 1, keď som skočil na ten Dreamcast, ja som nemal Nintendo 64, tak no to bolo brutál, proste ja stále spomínam rád na to obdobie, pretože vtedy, ako to dneska nezažijete, už chlapci a dievčatá, že hráte 2D hru a potom vidieť, ja neviem, pokračovanie tej hry a tá už je 3D a z úplne iného pohľadu a tak a to proste to vtedy bolo niečo podobné, nejaký podobný pocit, hej, tam zrazu bolo všetko vyhľadené, nič sa tam netriaslo, zastavoval som sa v tých hrách a pozeral som sa normálne všade na tie textúry, že ak sú pekne vyhľadené, ako je to možné, že to je také pekné. Hej, no a tá samotná konzola, hovorím, 4 porty, ten ovládač, ten bol brutálny, ako ja si pamätám vzadu, hlavne tie triggery, čo boli. Oni boli také, jak na pištol, doslova. A keď ste hrali ako hlavne nejakú strieľačku a strieľali ste s tým, tak to bolo ako ten feeling toho ovládaču a celkovo ako ergonomia, ako podľa mňa jeden z najlepších ovládačov dodnes. Ten PlayStation 5 som v ruke ešte nedržal, ale príde mi, že ako nič moc, hej, stále, Xboxovi mi stále príde lepšie. Ako na PlayStation 4, čo mám, ako ten je tiež akože už taký v pohode, ale stále je to ten istý PlayStationový ovládač. A je taký, neviem, no, jak máte pri sebe tie joysticky, keď máte dlhšie prsty a potrebujete dať tie 2 joysticky k sebe, tak niekedy vám to vadí, akože tie prsty, hej. Alebo často sa mi stáva, že sa posuniem prstom proste po tom joysticku nevedomky a neviem potom presne, ako sa pohnúť, ak by som sa mal, to sa mi nestávalo nikdy ani na tom Dreamcastovom a ani na Xboxovom, lebo majú tak tie joysticky troška od seba, no a je to tam také ako je to lepšie, hej. No a tak si tam, tá memory karta ešte, ty ak si ju tam zastrčil, hovorím, ty si počas hrania, jak si spomínal, možno ukazovala na displeji, ja neviem, keď ste závodili, tak ste na displeji videli veľkú číslicu, koľkatý ste, nemuseli ste sa pozerať do obrazovky, prípadne keď ste hrali nejaké Le Mans, tak vám to ukazovalo, koľko vám zostáva paliva, ako to bola dosť bomba. Alebo no všelijaké hlášky to tam malo, hej. Takisto sa tam do toho slotu potom pichal, ja neviem, mikrofón napríklad, ktorý bol vlastne na Dreamcaste. No a
tak si spomínal, jak bola tá konzola pripravená ako na internetové hranie a jak tam bol vzadu ten Windows nápis, tak ako ty si mal pocit, že máš ako nejaký, to bolo hypermoderná vec vtedy, ako takéto niečo mať, to viem, že každý na to pozeral, aké to bolo maličké, si pamätám, to sa mi strašne páčilo, tak nejak dneska, že tie konzoly majú kilo alebo 2 kila a ty kokos, no obrovské sú, ako to neexistuje, ako ja neviem, nech mi nehovorí nikto, že nevedia urobiť tie konzoly stále akože menšie a to je to hnus. Ako, spomeňme si ešte na Nintendo GameCube, ktoré tiež bolo v tej dobe. To bolo ešte menšie, hej, tiež taká maličká kocočka. Strašne také zlaté to bolo. Pamätám si, že no ovládač, keď si položil na ten Dreamcast, tak ten ovládač bol skoro tak veľký, jak tá konzola. To bolo úplne ako... To bola bomba. 4 ovládače. No. Aj čo sa týka build quality tej konzoly, tá bola taká, akože nič tam nejako neškvrkalo, neohýbalo sa, bola tak, akože fakt taká robustná, že bolo z toho cítiť akože to spracovanie, že je na vysokej úrovni a že sa snažili proste či už nejaké tie inovácie technologické plus teda akože tú konzolu samotnú postaviť tak, aby bola kvalitná, aby to z toho stršalo. Lebo ja, aj keď tuto mám PlayStation 4, tak to normálne, akože iba to nadvihnem a normálne sa to ohýba a proste je to také, no neviem, akože ten Dreamcast v tomto bol akože fakt, že úžasný a samozrejme aj tá veľkosť tej konzoly, že bola proste taká malička, hodili ste si to do batohu, išli ku kamošovi a úplne v pohode ste akože vedeli fungovať. No, toto, ak si spomenul tú kvalitu, ako toto presne, no, PlayStation 4 chytíte, tak to máte pocit, že to zlomíte v ruke. To je to také, že to boli bomby vtedy, ako to... No prejdime na hry, alebo respektíve ešte tesne predtým by sme si mohli pohovoriť vlastne o našom dílerovi. našom človeku, ktorého sme našli. Toto kľudne ti prenechám, túto parketu, že ako to bolo. Jak sme dílerových hier, nebojte sa, dílerových hier, pretože zháňať hry na Dreamcast, ako to nebolo medlízať. Viem, že ako to ste prišli do Brohu, tak tam bola stena hier na PlayStation 1, stena hier na Nintendo 64 a potom niekde vo vitríne boli vyložené 4 na Sega Dreamcast, hej. A tie tam mali ty kokos mesiac. To bolo úplne ako, to bolo hrozné niečo. No tak sme začali zháňať ako podobným štýlom ako na ten PlayStation 1, sme si však hovorili, že však nejak to modneme a bude v pohodičke všetko. No, zistili sme, že nebudeme musieť modnúť, alebo nebude ju musieť nikto rozoberať tú konzolu. V tomto urobila Sega troška chybu. Hoci aké CDčko ste tam šupli napálené, tak vám to prehralo, hej. Vôbec s tým nebol absolútne žiadny problém, nebola tam žiadna nejaká kontrola antipirátska, ja neviem, čo si mysleli. Ako toto by som k tomu ešte povedal. Ja si pamätám pri PlayStation 1, keď sme si išli teda nehať nainštalovať mod čip ku našemu teda známemu, ktorý nám napaloval hry. A ono to vždycky, myslím, že sme to aj nejako spomínali, to trpnutie také, že proste museli sme niekde nehať našu konzolu u niekoho cudzého v podstate. A teraz sme sa iba modlili, že či nám ju vlastne vráti a keď nám ju vráti, že či tam bude ten mod chip alebo nebude, či nás neoklame alebo niečo podobné. A viem, že takto sme išli... Naše prvé nočné mori. Hej, no. A takto sme išli k tomu typkovi a ja som tam, to si pamätám, že to bol môj PlayStation. Ja neviem, či som tam bol s Mírom alebo s tebou, že ty už si to mal spravené, alebo Miro to mal spravené, ten mod chip a teraz ja som bol akože druhý na rade. No a som tam došiel a on tam mal akože stôl, ne, tam sedel za takom kancelárskom kresle a sa teda otočil a som mu podal to moje plejko. Ono teraz tak otočil a ja som bol strašne taký, však to aj ty vlastne, aj všetci, čo sme mali akože
tieto konzoly, že strašne sme si na to dávali pozor, že aby tam nebol žiadny škrabanec, úplne sme to pulírovali, ty kokos. No on to chytil proste jak salám do piči, to tam otočil úplne, že ty kokšo, mne už mi bolo zle. A on teraz vytiahol vrtačku, teda, no vrtačku, ale akože dal si tam šrobovák. A teraz on čo urobil, na to nezabudnem, lebo on zdvihol tú vrtačku, urobil, že som Super Mario! A začal proste odskrutkovávať tie skrutky na tom plejku. Ja, že ty kokos. No tak som si hovoril, že dúfam, že si Super Mario. Ty kokšo, a to bolo akože s týmito mod chipy, to bolo hrozné niečo. No a pri tom Dreamcaste teda tam sa zistilo, že není treba nič takéto, tak to bola úplná radosť. Takže Mark, môžeš pokračovať. Toto bola moja taká vsúka. Tak, no. No a vtedy, keď sme akože potrebovali čokoľvek, keď ste potrebovali zohnať, tak sa išlo kúpiť avízo do stánku. To bol taký časopis pre mladšie generácie, kde boli inzeráty. Neexistoval Google. No a tam sme v tom avíze, alebo tam som našiel, myslím, že ja nejakého človeka, ktorý ponúkal teda, že predáva hry. To bol taký level 2, ten prišiel za mnou na aute, na takom lepšom aute, no si pamätám, že dal mi iba taký zoznam do ruky, hovoril, že kedykoľvek zavolaj, hej, no a že prinesiem, hej, no tak tam boli naše začiatky strachu, no a to si pamätám, že to sme si naraz objednávali väčšinou vždycky, aj ja, aj ty, ne, sme sa stretávali väčšinou u teba na ulici, si pamätám, tam chodil za nami. A neviem, že či on aj nebol taký, že no, že chlapci, ale že minimálne, že 2 hry, aby sme si... Môže byť. Že predtým my sme chodili niekam, ja neviem, či to bola Karlovka, Dubravka, alebo Podunajské Biskupice, že bolo to taký okraj, že museli sme za tým napalovačom chodiť, hej, električkami, trolejbusmi, ja neviem. A toto bolo ako úplne, že úžasné v tom, že sme mali takúto donášku domov. To iba mi zazvonil telefón, že no, že akurát idem okolo, no ukáž, počkaj, pozre. A mám to tu, no. Tak keď chceš, tak si dojdi preto dole. A úplne, že jasne idem, ty kokos. Čiže toto bolo úplne super v tom, že... A toto, jak si povedal, ten zoznam, no, lebo to bol brutál, to bolo normálne akože na tlačiarni vytlačené a tam boli všetky tie hry. Nejaké ihličkovej. Hej, to nám on vždycky aj nehal a my sme si to tak študovali a potom sme si to v skórečku pozreli alebo v kybernete, že čo by sme tak akože si potom kúpili. Ono to ináč vlastne skoro vždy bolo vlastne s tým kybernetom, keď si na to poriadne spomeniem, tak my sme nemali, absolútne nebol, ako PlayStation mal svoj PlayStation magazín a o tom Dreamcaste je to iba na kybernete, ako to sme čakali vždycky, že čo bude v tom kybernete, aká hra. A potom sme sa len išli pozrieť do toho zoznamu, že dobre, má to tu, ideme, objednávame. No a tam, pamätám si, že jedna z tých prvých, ako ty si mal to NHL 2K, a ja som si objednával, ja si neviem spomenúť, ty kokos, že ktorú prvú hru som na tom Dreamcaste akože doma hral, ale zdá sa mi, že Sonic Adventure. Môže byť, no. Toto inak neviem, že či som mal prvé to NHL-ko, ale je to dosť možné, pretože už vtedy som bol celkom taký maniak do týchto NHL vecí. No a toto bolo NHL 2K od teda 2K Sports, čiže nebolo to od EA Sports, čiže bolo to také, že som si hovoril, no hádam to bude dobré a že nemá to akože nejakú históriu a jedno s druhým. No ale po pár minútach som zistil, že wow, že tak toto je brutál. Pretože... Nechám ťa hovoriť chvíľku teraz. OK. NHL 2K-ko, hej, ty kokos. Akože, ja neviem ani kde začať, lebo tam je toľko veľa. Prvá vec, akože grafika. Vyhľadené, krásne, hej, ale to sme vedeli, hej, že na tom Dreamcaste, že tie pixely a tie polygóny, že všetko bolo také vyhľadenejšie, bol tam ten blur efekt
a teda začiatky Blur efektu, hej. Čiže to bola akože jedna vec, že graficky to úžasne vyzeralo. Plynulosť. To bola ďalšia vec, kedy, ja neviem, koľko to malo frameov, ale tak tých 30 to malo určite, to som si istý. A replaye, akože spomalené zábery, či už boli keď na NHL 98 alebo 99, tak tam bolo vidno, že to bolo proste také sekané. Ako vtedy mi to nevadilo, keď som to hrával, však akože aj v telke, keď ste pozerali nejaký zápas, či už NHL alebo futbal, tak proste tie kamery akože nemali také frame ratey, ako mali potom neskôr, alebo aké majú teraz, že viete tam že 200, 300 alebo 500 frameov pomaly, že fakt vidíte úplne ten plynulý pohyb. Čiže to som nejako neriešil, ale keď som to videl v tom NHL 2K, že aké je to plynulé, že to bolo niečo neuveriteľné. To bolo akože že fakt pecka. Ďalšia vec, tá úvodná predstavovačka, alebo teda Cinematics, tá trvala, no ja neviem, no dobré 2 minútky. Dobré 2 minútky to mohli byť. A ja som si to vždycky užíval. Samozrejme, bolo to aj v 98, aj v 99, tam to tiež tie úvody, čo napríklad teraz mi veľmi chýba v tých nových NHL-kách. Čiže to je taká vec, no. Dúfam, že sa to niekedy vráti a uvidíme, aká bude teda NHL 25, ale nemám nejaké moc veľké očakávania, popravde akože žiadne. Ale tomu sa budeme určite venovať, pretože pomaličky sa nám blíži jeseň a to je čas, kedy vydávajú EA Sports ďalšiu sériu, či už NHL-ky, alebo FIFA. Teraz inak možno, že dajú do reklamy, že tentokrát skutočné menu, alebo ja neviem, že si budeš môcť zmeniť rosters, alebo ja neviem, ako čo chcú povedať idioti. Akože ja som videl jeden trailer, že nové pohyby a tak, že ktoré sú akože, že máš proste špeciálnych hráčov, hej. Aha, takže páčka hore, doľava, doprava a taký poloblúk doľava hore a dá potom nejaký špeciálny bláfak. Tak iba sa to stačí naučiť a zapamätať si v pohodičke. No, niečo také. Ale nevidím tam, že by to akože... No, ale o tom nebudem rozprávať. Vráťme sa teda ku NHL 2K. Čiže áno, tá plynulosť, tie predstavovačky a teraz už počas teda tej hry tí hráči zanechávali rihy v tom ľade. Akože neboli tam dlho tie rihy, samozrejme, ale aj ten ľad sa teda akože špinil tým snehom, ktorý tam vznikal, to tam bolo. Tie rihy tam tak dlho nevydržali, ale proste ťahali sa za nimi, akože bol to veľmi pekný taký detail. A veľmi rád som to hrával, toto NHL-ko. Dokonca, a to by som strašne rád niekedy našiel, ale to už asi nenájdem, totiž to ja som mal od oca požičanú kameru a ja som si tú kameru nastavil proste na tú telku CRT-čkovú. Všetko som si nastavil toto, ja som bol akože pri tej kamere a zvolil som si, ja neviem, myslím, že to bola, že Philadelphia Flyers versus Ottawa Senators. Samozrejme, ja som bol v Philadelphii, čiže bolo to teda na domácej pôde vo Wells Fargo Centri. A dal som si normálne, že 20-minútové tretiny a ja som tú hru nehral. Ja som to nehal simulovať so všetkými predstavovačkami, so všetkými, no proste akože živý zápas a ja som to odkomentoval. Ja som to komentoval úplne a ja si doteraz pamätám, jak to skončilo. Philadelphia vyhrala tesne 6-5. A to bol, kámo, taký zápas, že dovidenia. Oni akože prehrávali, ja neviem, to bolo 4-5. Hej, 4-5 to bolo a ja, že ne, oni musia vyhrať, lebo na konci akože chcem, aby ten štadión tam burácal, aby sa tešili, nie? Jo, že ty kokos, oni to nakoniec dali, no ja som tam úplne kokos vyvádzal. Akože túto nahrávku, tento komentovaný zápas, to keby som niekedy
akože niekde objavil, čo si nemyslím, že sa stane, tak to by bolo proste úplne, že by som odpadol. Čiže NHL 2K, toto je vončo. Mark, máš slovo. Čiže nenájdeš ho tento poklad, áno? Nikde už. No, to si nemyslím, lebo to bolo ešte na tie high 8 kazetky a to už som veľmi dlho nevidel ani u mami, ani u seba nikde a kto vie, čo sa s tým stalo, ale ty kokos, to by bola Ježiš, pecka. To by bola pecka. No, to by som si určite pozrel. Ako to by sme potom niekedy, ako keď budeme v budúcnosti dávať aj videoprenos, čo určite budeme niekedy, tak ako takéto klenoty. Že chcel by si ma počuť, hej, že ja keď som mal, ja neviem, koľko som mal, 16, 17 a tam dobrý deň, vítajte na dnešnom No bola by zápase. to sranda, bola by to určite sranda aj pre našich poslucháčov. Tak to hej. No poď teraz ty, vyťahni si nejakú hru, ktorú by si teda nejako popísal. Bolo ich tam dosť na ten Ja Dreamcast. si pamätám ako hlavne ten Sonic Adventure, to bola jedna teda z tých prvých, ak nie úplne prvá, ale zdá sa mi, že úplne prvá. No a to bolo ako, ona mala, ja som bol proste ako v inom vesmíre, viem, že keď som to vtedy zapol, ak som videl, jak sa tam rýchlo tá grafika hýbe a ten Sonic a jak to vyzerá, no to bolo proste, to bolo neuveriteľné, tam ako tie, on jak tam chodil po tých lúpoch a jak tam rýchlo behal, ako to bolo, to bolo proste niečo neuveriteľné. A potom si pamätám, že dosť takým ťahákom na ten Dreamcast aj o tých, alebo spojený s tými hrami bol ten, že na Dreamcast sa dali ľahšie robiť porty z PCčka. No a ja teraz vyťahnem jeden taký klenot, na ktorý si určite zabudol. Wow. Teraz odpadneš, no takže Hidden and Dangerous 2, alebo teda jednotka, pardon. Čo ti jebe? Hidden To bolo na Dreamcast? Samozrejme. Jednotku, ako portly z PCčka. To bolo 1:1 s tým počítačom a to sme, neviem, či si pamätáš, akože to sme mastili jak besný, to bola brutálna hra. Viem, že toto som mal. Potom som tam mal ďalší port Rainbow Six. No a sorry, som si kýchol. Tak na zdravíčko teda. Díky. No a viem, že ten Rainbow Six, no a potom prišlo na Unreal Tournament a Quake 3 Arenu. No a to sme mali aj ja, aj ty. A to sme mastili, teda, lebo to sme hrali non-stop, teda. To sme non-stop proti sebe drtili dlho, kým sme neprišli, a to si mal zase ty, a to ste s tým svojim susedom tam hrali, Ready to Rumble Boxing. To bolo tiež také, môžeš spomenúť. Ty kokos. Let's get ready to rumble. Ty kokos. Áno. Tam akože tie postavičky, tie charaktery, ten afro a neviem už, to afra si tak pamätám, potom tam bol nejaký taký tlusťoch nejaký a potom tam bol nejaký vyrysovaný a taký, hentaký. A to akože nebola, že nejaká simulácia boxová, a bolo to také, že pol na pol, bolo to veľmi vtipné, zábavné, dobre sa to hralo, boli tam všelijaké také kvázi, no, akéby finish. Taká kreslenkovito realistická, taká srandovná grafika, všetci mali také trošku väčšie ruky, aj nohy, keď si pamätáš, aj také, jeden mal väčšiu hlavu, druhý bol, ja neviem, príliš tlstý, ale strašne na tú dobu tá grafika, ako to bolo brutálne. Podľa mňa to bola lepšia grafika, jak Tekken vtedy. Tak to asi hej, no to máš pravdu. Áno, tie postavičky boli také, akože také karikatúry v podstate, ale nie moc, že bolo to fakt, že niečo medzi tou realitou, medzi tou arkádou a takou, také akože veľmi príjemné aj na ten vizuál. Strašne dobre sa im ničili tváre, aj to spomeň, pamätáš sa, oni mali úplne také dokrivené tie tváre potom. Tam úplne som ho tam ničil, on úplne, neviem inak, že či tam bola krv, alebo či tam boli iba nejaké monokle. Bolo všetko, však aj zuby sa im vybíjali, nepamätáš sa, na konci sa tak usmial, mal zuby vybité,
Mali také, Áno, áno. normálne podliatiny mali úplne, akože, toto bolo realistické, ako napríklad, že bol kreslenkovitý ksicht, ale ak si ho bil, tak on mal monokle, podliatiny, zuby vybité, ako krv z nich nestrekala, ale mali viditeľné, hovorím, že pokazené tváre. Hej, ty kokos, no, vidíš, to som aj zabudol. No a toto sme s tým Marekom, s Kipim, so susedom hrávali, to bola akože fakt, toto nás veľmi, veľmi dlho držalo, lebo perfektná hrateľnosť, super grafika, dobré nápady, vtipné, tam fakt akože to... Ono vlastne strašne, vieš čo, ako celkovo mi vieš čo najviac chyba z toho Dreamcastu, že tá možnosť, že sme mohli hrať dvaja, traja a väčšinou sme to tak aj hrávali. Že ako tam bolo strašne veľa hier tak, čo si mohol hrať proti sebe, akože či už hokej, či už basketbal, neskôr sme tam hrali tento box, potom sme hrali Virtua Tennis, čo bola tiež ako neskutočná. To bola asi tá najlepšia hra, čo sa dala hrať proti sebe. To si pamätám, že to sme mali obdobie, to sme hrali non-stop. Ako Virtua Tennis sa hralo, že 3-4 hodiny. Ako to bolo, taký dobrý pocit si mal, keď nie, tak strašne dobre si pamätám, že bolo urobené ako tie odrazy, tie loptičky a takto na plejku nebolo. Na to sme boli hrdí strašne a vlastne vtedy som vedel, že začína z Dreamcast ako ku dnu, keď tie exkluzivity, čo sme sa tešili, že boli iba na Dreamcast, ako Crazy Taxi, ako Virtua Tennis, NHL 2K, to nebolo na PlayStation, hej, to všetko sme mali iba my, no a postupne vyšiel Virtua Tennis na PlayStation, prišiel NHL 2K, prešlo na PlayStation, NBA 2K, vlastne to dodnes. A vtedy vlastne sa začal aj taký ten koniec toho Dreamcastu, no ale nepredbiehajme. Takže ten Virtua Tennis sme hrali veľmi, veľmi. A Quake 3 Arena, Unreal Tournament, to takisto, to boli pomaly, ako, dovolím si povedať, že tie najlepšie porty, alebo jedni z najlepších portov z PCček, ako toto boli, No, ako ten Virtua Tennis, to si pamätám, že sme fakt, že veľa hodín pri tom strávili. Jednotka a dvojka bola, že? No. Rozmýšľam. Hej, jednotka, dvojka. Neviem, či som mal aj dvojku, ale možno aj ale to si nepamätám, ale minimálne jednotku. Mali sme určite, to 100%. A no ja som nikdy nebol akože nejaký taký, že by som sledoval v telke tenis, alebo že by ma to nejako bavilo. Ale ono to malo takú hrateľnosť, také ty kokos nápady, akože také detaily. A fakt, keď si to hral proti kamarátovi, ktorý bol pri tebe, tak ste si to fakt, že užili. A no miloval som tú hru. To bola akože fakt, že pecka, čo sa týka ako športov na Dreamcaste. Potom ako by som spomenul, tak v takej rýchlosti trošku z iného súdka a to by bola hra Stupid Invaders. Neviem, či si pamätáš. Ježiš, no to je jedna z najkrajších hier. Hej. Ja neviem, že či to bol nejaký seriál, nejaká rozprávka, alebo že či tam to začalo, akože to bol nápad ako tých vývojárov, že urobiť niečo také. Tento background neviem, ale bola to vlastne taká adventúra. Seriál. Kreslený seriál to bol. Aha, no a bola to vlastne adventúra o vlastne blbých mimozemšťanoch, ktorí pristali na našej planete Zem a to bolo vtipné, krásna grafika, kreslená, viem, že to som tiež veľakrát hrával, pekné animácie, všetko to tam ako fičalo tak, jak malo a hlavne to bolo vtipné. Dosť ma štvalo, vieš čo? Že som nikdy nehral Alone in the Dark 4 na Dreamcaste. To viem, že ako to všetci hovorili, že to bola dosť veľká bomba, ale rovno ma napadla ďalšia bomba, vlastne, ktorú som tam ja mal, a to bol Resident Evil Code Veronica. A to bol prvý Resident Evil, ktorý bol 3D, hej, celý. Dovtedy sme mali Resident Evil tak, že ste mali nejaké predrenderované pozadie, nejakú fotku a po nej ste sa hýbali, hej, 3D postavičkou.
No a túto to bolo prvýkrát ako urobené presne, ak bol Silent Hill 1 na PlayStation, tak takisto sa hýbala tá kamera, vlastne s tým, jak ste sa hýbali vy, lenže plus to malo tú brutálnu Dreamcastovú grafiku. A to bol ja dodnes akože veľmi viem, že som tam bol veľmi ďaleko. Ľutujem, že som to nedohral, lebo to bol, Ježiš, to bol tak dobrý Resident Evil. Ten strach tam a hlavne tá grafika, že to bolo prvýkrát, že čo ste videli proste ako v Resident Evil a v nejakom takom kabate, bolo to neskutočné. Ešte si pamätám, čo sme to tam ešte tak hrali. Jet Set Radio! No jasné, no to, a to malo, tak to bolo, to predbehlo dobu svoju. Tiež to malo grafiku ako hra 8, teda 13, pardon. Neviem, či si pamätáš, to bolo tiež také... Neviem. Nevieš? No to si potom pozri, teraz vyšiel ináč remake nedávno na PlayStation 4 a rozmýšľam, že si to kúpim. Lebo to je tak krásna hra, to je vlastne strieľačka, ale celé je urobené kreslené, jak komiks, tak. Že ty keď strieľaš z pištole, tak sa tam napíše, že bang, alebo keď niekoho zabiješ, tak jipes, alebo niečo také a všetko je to urobené úplne nádherne, kreslenkovito. Tak bol urobený ten Jet Set Radio vlastne, že ste išli na korčuliach, do toho ste sprejovali, robili ste zle po meste, plnili ste tam rôzne úlohy. No a čo ešte také sme hrali? No, mám tu ešte jednu veľkú pecku, ktorá ako na Dreamcaste vyzerala nádherne, samozrejme, to je jasné, ale no Shenmue, čo ti poviem, Shenmue, to bola akože... Samozrejme, my idioti. To bola akože pre mňa na Dreamcaste akože top hra, že fakt aj doteraz, ja som si to rok a pol... To dovolím si tvrdiť, že to vtedy bola fakt, že top hra všetkých hier, ako to vtedy bolo najlepšie, čo sa dalo hrať. No jasne, ty kokos. Však ja som to rok a pol dozadu som si to kúpil ešte na Playku 4. Prešiel som jednotku, prechádzal som 2, tam som niekde zakysol, ale musím sa k tomu vrátiť, lebo určite tú 2 chcem dohrať. No ale teda Shenmue jednotka, hej. Ja som sa to dozvedel od nášho kamoša Andyho, ktorý neviem akože odkiaľ to on vyhrabal, ale že Shenmue, že to čo je za blbosť? Ježiš, to si ja pamätáme a presne tiež, že čo to je za kravinu, že aká kravina úplne, no. No a toto, a že Shenmue, že to je úplne brutálne, že tam chodíš po meste a neviem čo a také akože, že si one v Japonsku a že čo, ty vole, nejaká japonská blbosť to bude a tak. No a potom som to si nepamätám, že kde som to videl, čo som to videl, ale keď som to videl, tak som vedel, že to kurňa chcem a chcem to hrať, lebo to je ty kokos. No ja keď si pustím playlist hudobný tej hry, alebo si to zahrám, tak ja sa okamžite proste presuniem do tých časov, kedy som to hrával. Ono to má svoju charakteristickú takú atmosféru. Ja aj milujem Japonsko, sám som tam bol a to je ty kokos. To je proste neuveriteľné. Akože, hej, Rio! No, ty kokšo. Tieto hlášky tam a ten príbeh, akože o grafike, to sa nemusíme baviť. To je akože doteraz, mne sa to strašne ľúbi, jak je to spravené. Proste nádherná grafika, perfektné zvuky, popiči soundtrack, príbehy a hlavne, že otvorené mesto, kde môžete s hocikým debatovať, s hocikým sa rozprávať, to aj musíte vlastne robiť, aby ste tú hru pomaličky prechádzali. Plynie tam čas. Vy musíte byť o 10:00 alebo o 11:00 najneskôr doma, pretože bývate s mamou a tá vám akože tam viem, že keď som bol že viacej ako do nejakej 11:00, tak ma to automaticky presunulo domov, že už som nemohol ako keby v tom dni pokračovať.
akože boli tam misie, kedy som bol aj akože v noci, samozrejme, vonku, to akože úplne iná atmosféra. To, jak sa to tam mení, proste aj ročné obdobia, lebo to začína niekedy v zime, potom príde jar, potom príde leto a to mesto sa tak chová, hej, že tí ľudia sú inak oblečení, už nie sú napríklad po vonku nejaké tie trhy alebo čo, už iba vnútri, sú tam bary, sú tam herne od Segi, kde si môžete zahrať tie motorky, ježiš, jak sa to volá? Tá najznámejšia. Hang-on, myslím, že... Áno, ale ono, akože, aby som to tak, ako ešte ťa tak doplnil, aby ste si to vedeli predstaviť, ono to bolo v podstate niečo, ako má dneska GTA 5. To bolo prvá hra, kde ste mohli naozaj chodiť po celom tom veľkom svete. Nemohli ste síce všetkých byť, ale mohli ste sa s každým rozprávať, mohli ste vchádzať do budov, čo predtým sa nedalo. Všade boli iba nejaké kocky a mal si textúru, kde si sa mohol tak akurát pozrieť. Tu si mohol normálne vojsť donútra do obchodu, mohol si niečo kúpiť, fungovali automaty, mohol si kúpiť jesť, piť, mohol si gambliť, mohol akože normálne o peniaze, mohol si hrať tie minihry, musel si chodiť do roboty a do toho všetkého si ešte riešil akože nejaký problém, jazdil si tam na motorke, ako skutočne tam bola taká hra, hej, jazdil si tam na tom vysokozdvížnom vozíku a všetko to bolo tak dokonale urobené, tam nebol jeden glitch, tam keď si chytil, keď si, ja neviem, si kúpil, išiel si do automatu, kúpil si takúto malú hračku, kde to potom otvoril a vytiahol odtiaľ nejakú hračku, on ako držal tú hračku za tie dva prsty, tam nebol milimeter, že by mu prešiel ten prst cez tú hračku, ono to bolo jak prilepené, každého, čoho si sa chytil, všetko bolo dokonale urobené. Keď chodil po schodoch, vy keď ste bežali po schodoch, tak on išiel po každom jednom schode, nestalo sa, že by prebehol. Nestalo sa, že by vám to zamrzlo. Tak jak hovoríš, bežali tam aj ročné obdobia okrem času, hej, tam bola zima, bolo tam leto, jeseň, do toho ste sa učili akože súboje, mali ste tam niečo aj z takého Tekenu, keď ste s niekým bojovali. A toto, ako nič z toho nebolo, hej, predtým. Ten čas, jak tam bežal, to bola úplná bomba tiež, museli ste spať, prezliekať sa tam nedalo. Toto bola asi jediná vec, čo tam nebola ešte, ale toto všetko, to bolo prvá hra, čo to mala. Ako GTA 3, čo vyšla niekedy, akože viem, že Shenmue vyšla niekedy v roku 2000, keď neklamem. GTA 3, keď si GTA 3, čo je možno, alebo zhruba v tom istom období, keď si to porovnáte, tak ako to Shenmue to bolo jak nová generácia proste konzol. To bolo úplne tie vlasy a tie zoomy na tie postavy, jak boli, fakt tam bola tak detailná grafika, fakt, že to bola najlepšia hra vtedy asi, čo existovala. Vtedy nebolo nič lepšie. Keď fakt zaspomínam na niečo podobné, nespomeniem si ty kokos, jak sa volala tá hra, ale David Bowie tam hral, z vesmíru to bolo a tiež si tam chodil, jak sa to volalo, Andrej to hrával. Toto neviem, veru. Ale to Shenmue... No nespomeniem si, možno neskôr. No, ale ešte k tomu Shenmue, akože toto, čo si spomínal, tá kamera, akože ďalšia vec, čo sa mi na tom páčilo, bolo aké tam boli zábery. Niečo veľmi podobné ako pri Metal Gear Solid jednotke, že fakt tie zábery boli také filmové, malo to svoju dynamiku, tam tie zoomy a všetko, akože všetko to krásne proste spolu hralo. Aj toto, no, že ono sa tá hra dala v podstate prejsť minimálne akože dvoma spôsobmi. Že buď ste chodili gambliť do kasína na tie sloty, na tie ovocíčka, na tie automaty a tam ste si mohli zarobiť alebo teda získať tú sumu, ktorú ste potrebovali na ten ticket
na ten lístok na loď a mohli ste vlastne to takto ofajčiť, ako by sa dalo povedať. Alebo ste mohli teda chodiť do roboty, čo bolo v tom harbore, v tom prístave. A tam, ty kokos, no to si pamätám, že to každý deň som tam musel chodiť a neviem koľko aj týždeň, alebo 2, alebo koľko to bolo. Ale tam to bolo tiež zaujímavé, lebo tam boli také minihry, že tie závody tých vysokozdvižných vozíkov, to viem, že bolo také, ako, že fakt ste sa zžili vlastne s tou postavou a ste tam fungovali, ja som sa na to tešil, ja som s tým zaspával, ja som si to predstavoval, že ty kokos Ryo Hazuki, ty kokšo, to bolo akože že silné veci, silný príbeh. A čo som to ešte chcel? Neviem, porozmýšľam, ty keď niečo ešte k tomu máš, tak kľudne ma doplň. Troška ma mrzol ten koniec, z toho som bol jediný akože taký, že mi to pripadalo jak nedokončené, lebo vy ste vlastne na to, aby ste museli hrať aj tú dvojku, na to, aby ste porazili toho Landy, čo ja som nikdy nedohral dvojku. Ešte sa na to niekedy možno, že podujmem, mám ju v tej remasterovanej edícii. No a trojku to presne, ak spomínal v Cibians Corner Čenek, tak to som sa bal zapnúť, hej. Ako to, všetci hovorili, že to je blbosť. Videl som to u teba chvíľočku, viem, že si to mal nainštalované, ale nejak som to nehral ešte. A ono to je aj dosť akože tú jednotku, keď prejdete, aj to si pamätám, že ja som možno, že aj preto nikdy nešiel k tej dvojke, lebo tá dvojka, ono to je presne, to len nadväzuje na tú jednotku. Grafiku to má možno o maličko lepšiu, hej, je tam väčšie to mesto. On vlastne všetci hovoria, že je to akéby lepšia, väčšia jednotka, hej. Ale svojím spôsobom je to akoby iba to isté. No a ja som bol taký vyhraný z tej hry, že som nejako nemal ešte náladu na tú dvojku. Aj vlastne viem, že najlepšie je, keď dokončíte tú jednotku a máte nejaký save z tej jednotky, tak potom nejako pokračujete v tej dvojke. Áno, tebe zostanú všetky tie veci, čo si aj nejaké hodinky alebo nejaké veci, ktoré si našiel, nejaké artefakty, tak to všetko sa ti presúva, aj tie peniaze alebo niečo. Proste akože pokračuješ. Mne sa to napríklad páčilo, že ono to bolo také, že epizodik, hej, že skončila tá jednotka a tešil si sa proste, že keď vyjde dvojka, že ten Hongkong a toto a väčšie mesto, lebo však áno, presne tak, že začalo sa v tom Japonsku, v tej takej dedinke, mestečku, alebo čo to bolo, teraz si nespomeniem, kurník, jak sa volalo. Ono, ale ja si spomeniem, že čo ma štvalo vlastne, lebo tento Hongkong a tie zábery vlastne z tej dvojky a všetko, oni ti to hneď na začiatku ukazovali, keď malo ísť to Shenmue, tak hneď tam bol ten Hongkong a všetko a potom si to začal hrať a zistil, že sa nedostaneš do toho Hongkongu. Ja viem, že na tom konci som bol taký, že ja som myslel, že aspoň nejako, že mi ukážu už to mesto, že budem môcť tam nejako vojsť a vojdem do hotela a tam zaspím alebo niečo. Ale to sa končí tak, že odchádzaš tou loďou a bol som taký z toho, no. Akože hej, áno, ale zase vieš, zober si, že keby si sa dostal do toho Hongkongu a teraz by si sa tam ubytoval a koniec, tak to by bolo ešte horšie, si myslím. Že by si dostal ako keby iba taký tease, že už si tam, ale no, musíš si... Môže byť. Čiže toto je akože v pohode za mňa. Čiže jednotka, dvojka, no spomenul si tú trojku, áno, ja som ju hral, dal som tomu šancu a proste no, hral som to chvíľu a zrazu som to iba v jednom momente vypol a povedal som si, že je to pičovina, sorry. A mrzí ma to. No. Tam niekde vlastne sa aj končila naša cesta, aj naša sa pomaličky bude končiť, už sa blížime k tej našej hodinke pomyselnej. No tam niekde sa to aj končilo. Tá Shenmue vlastne to bola jedna z tých posledných hier asi, čo som tam hral. No a ja už si pamätám, že ja som vtedy, u Mira som videl tú PS2, ale ja som stále nechcel a ja som stále poškoloval ako po tom Xboxe už vtedy.
aj mi to prišlo také, že to je ešte lepšie vlastne, aj jak PlayStation 2. No a viem, že ešte možno, že jednu vec by som spomenul, ten náš kamoš Andy mal Aerowings ako jediný, Áno. taký simulátor letecký. Viem, že to sme akože k nemu chodili hrávať, to bolo tiež tedy na tú dobu. Všetky letecké simulátory, ako keď si pamätáte, na počítači a všade, tak ja neviem, ako tam to bolo najplynulejšie, čo som videl, akože čo sa týka hier a stvárnenia, ako lietania, tak nič plynulejšie som nevidel, ako jak na tom Dreamcaste. Viem, že to bolo brutálne tam, keď si letel. Aha, ty kokos, no vidíš, na to by som Pamätáš si, nehrával si to tam s ním? Ako určite, hej, ale aj som zabudol na ten názov, ale keď si to spomenul, tak sa mi tak rozjasnilo. Tam si nestrelal, tam si nič nerobil, tam si vlastne iba robil ako akrobatiku, preto sa to volalo Aerowings. Ty si letel a pustil si tam ten Cyride, alebo ten dym, ten smoke taký, no a robil si tam nejaký loop si urobil, alebo niečo, nejakú otočku a potom si pozrel replay a z diaľky si sa pozeral na tú kreáciu vlastne, čo si tam stvoril. Áno, ty kokšo. Ty vole, no. No samozrejme, vieš, ako Andrej Maňák, tento vedel tak hrať, že to viem, že mňa to nebavilo absolútne. Jediné, čo som tam robil, je, že som tam letel nízko alebo niekde medzi budovami. No on tam normálne vedel akože nejaké tieto veci. On si pamätal, že kde začal robiť ten kruh, kde ten končil. No a tak, no a vlastne to bolo také. Týmto by som to nejak tak pomaličky ukončil, lebo to si pamätám, že Andrej potom kúpil ten Xbox, Miro kúpil PS2, ty si sa presunul viac na počítač a na prácu zo školou, aj sme išli však na strednú školu už, alebo sme boli v nejakom prvom ročníku a pomaličky akože sa aj rozchádzali naše cesty, tie hracie a aj už sme ako viacej potrebovali tvoriť a pamätám si, že aj ja som vtedy vlastne počítač už dostal kvôli škole a tam začala vlastne naša nová éra, lebo na počítači, to si pamätám, tam sme to by sme potom mohli niekedy v ďalšej epizóde možno, lebo tam sme to mali také pomiešané, tá bola éra, keď sme v priebehu 5 rokov mali, ako teda aspoň ja som tam mal počítač, PS3, Xbox, PS2 a všetko som to tak nejak mixoval. A Míšo tiež určite bude mať čo k tomu, čo dodať. No, chop sa toho posledného slova, pane. No je to tak, máme za sebou hodinku nášho podcastu, ďalšej časti, kde sme sa teda bavili o Sega Dreamcast. Ja som v úvode povedal, že sa budeme baviť aj o PlayStation 2, ale na to už čas nezostal. Nemyslel som si, že zostaneme pri tom Dreamcaste tak dlho, ale zase to bolo špeciálne obdobie, špeciálna konzola, ktorá tak jak rýchlo vyštartovala, tak aj rýchlo padla, ale zobrali sme si odtiaľ určite veľa zaujímavých skúseností a hlavne teda v mojom prípade to Shenmue a NHL 2K a aj Virtua Tennis a Ready to Rumble, to boli akože také tie topky. Určite by som v budúcnosti niekde pri týchto našich podcastoch rozobral aj Shenmue možno viacej do hĺbky, lebo ide jeseň pomaličky, je dosť možné, že si tú jednotku zahrám a potom by som sa s vami podelil o nejaké tie poznatky a detaily. Ale Ešte možno ináč aj chuť si mi trošku spravil, lebo v zime si to asi zahrám aj ja. To je proste, v zime je to najlepšie. To je, ty kokos, tá hudbička, no to je pecka. No, čiže Dreamcast teda skončil, ja som ho však asi predal najskôr, lebo nemám ho. A potom, jak Marek teda povedal, že áno, že dostali sme sa teda na strednú školu, alebo už sme boli na strednej. A z môjho teda takého uhlu pohľadu, ja som napríklad PlayStation 2 som nemal, ani PlayStation 3 som nemal, ja som vtedy od tých konzol úplne vlastne odišiel. Mal som iba nejaký počítač
ale o tom si povieme v tej ďalšej časti. Takže dajte nám odber, dajte nám like, povedzte o nás kamarátom, alebo hoci komu chcete, pretože v ďalšej časti sa teda budeme rozprávať teda o nejakých tých počítačových hrách. Možno už aj prejdeme cez tie PlayStationové dvojkové hry, trojkové, ale tam toho ja nebudem mať čo moc povedať, to skôr teda Mark, ty budeš mať tú úlohu. Akože určite sa rozpamätám na nejaké hry, ale hovorím, že ja som to v tom období vtedy moc nejako nedrtil. Takže počkajte si na ďalšiu epizódku, určite to bude zaujímavé. Takže za mňa, ja sa s vami lúčim, díky moc. A ukončí to ty, Marko, tentokrát. Takže díky moc, majte sa, čaute. No, ja by som ešte dodal k našim podporovateľom, tým, čo nám chcú pomôcť, alebo takým, čo by nám chceli pomôcť. Dneska by sme mali mať ukončené naše technické problémy a dneska, alebo od dnes by ste pod každým videom mali nájsť teda fungujúci link aj na Patreon a bude tam link aj na PayPal, takže si môžete vybrať, kde by ste nás chceli podporiť. No a tešte sa na ďalšiu epizódu. Bude to super, takže majte sa a pekný deň vám prajem. Alebo noc, alebo ráno.